Česko pripravené na začiatok tohto zápasu. Kanada versus Rakúsko, to je hlavný kód. V útorok večer na svetovom šampionáte v Prahe. Okamžite Ederson. Gulli. Vybral si Mangiapaniho, to bola ťažká pozícia pre kanadského strelca, ale z tohto už bude úvodný gól stretnutia. Dylan Cousins otvára skôr. Čári, nemusel to házať až na icing. A pak tady Kanaďané si s tým zase poradili. Nebyl dobrý blok, ale tady zase se dostává Cousins. A s absolútnou ľahkosťou a doslova si zatiaľ užívajú tento zápas a nemusia hrať ani úplne na 100% a v tejto chvíli už vedú 2-0. Znova sa tá hra otáčí, tady to vidíme, jak to hneď znova otočil. Znova sa dostáva Hagel do předtomného prostoru, zkuší ústřeliť a John Tavares chladnou hlavu. Čo však musia samozrejme zmeniť Rakúšania, pretože tí sa pred Billingtonom ukázali ešte na začiatku zápasu a teraz veľmi dobrá príležitosť a gól na 1-2. Kanaďané rozehrávali tento kotouč, tady to znova uvidíme. Rýchlý napadání ve dvou hráčích, jak jsem na začátku zmiňoval, první střela, tlak do branky. Bajrem. Stavíme na puku na modrej čiare, opäť Bajrem, ktorý strieľa, bol tam teď Bantinga, 3-1. Bajrem měl hrozně moc prostoru a vidíte, jak jsou všichni, teď tady to zrovna, tady jsou hodně čtyři blízko sebe a tady vidíme pomoc. Kanaďané dnes majú na súpiske 13 útočníkov a všetkých využívajú a teraz to urobil Mäkke, nádherne, 4-1. Dneska střílí první gól na tomto šampionátu, ale podívejme se znova. Ta rychlost, dokáže se najít si ten kotouč, jo? A teď si to zjistí, co může a nemůže udělat. A se těšil na českou pozdičku, aby si mohl spravit chuť po sezóně. Erik Karlsson bude doufat, že se presunie so svým týmem do Prahy. Připravený to štěstí opravdu přeje a on nám dokazuje, jak je šikovný. Ale já jsem myslel, že tohle to už bude střílet, ale vidíme, jak se ho zpracovává a tady bude zůstat tou situací. John Tavares tentokrát na buli proti Nisnerovi, opäť bol úspešný a ešte dorážka Hegla. O tom, čo puk je naďalej živý a Pierre-Luc Dubois zvyšuje na 6-1. A ja říkal som to pred chvíľkou, jak sa ti hráči domluvají na to vazování. Tady sme videli Barienko, hned po vazování, tady to vidíme, všichni tři útočníci před brankou a tlačí sa do toho předbrankového prostoru a zase ta šikovná. Weger, Parajko. Neprestrčil pukce Schneidera, Schneider sa rúti dopredu, má tam aj Baumgartnera. Schneiderová prihrávka, Baumgartner, gól! Na jedno aj z toho hezký gól rakouského týmu. A to sú zase tí momenty, ktoré oni potrebujú. Získávajú si sebevedomí, že dokáží i si sehrá takú... Berger sklepol Schneiderovi. Opäť Berger, ten sa teraz dostával do šance, Schneider, gól! Snížené na 3-6! Hrali to lehkovážne ve středním pásmu. Tady je nádherná narážička. Krásne spracovania tejto. Kanadania pridávajú aj na agresivite, čo sa týka osobných súbojov, pretože si uvedomujú, že potrebujú znepríjemniť hokejový život Rakúsku, gól! Čela, dela razanci. Znova, teď si párkrát zase kanadský tým zahrával lehko vážne. Ale Paul sa vrátil a odstavil rakúskeho útočníka. Rossi šikovne na Schneidera, Zwerger vrátil Schneiderovi, Schneider, šanci, gól! Ale dokázal späť nájsť Rossiho, Rossi do rohu v útočnom pásme a Madlener opúšťa svoju bránku. Rakúšania to skúšia v šestici, Rossi, gól! Ale co dokázali udelať za chyby kanadští hráči, jak to hráli lehko vážne všechno. Tohle to sa opravdu takovému týmu nemôže stávať. Spomínali sme to, že vo vzájomných zápasoch iba jedna jediná remíza a 10 víťazstiev Kanady. V tejto chvíli sa končí riadny hrací čas zápasu medzi Kanadou a Rakúskom. Po dvoch tretinách 6-1, po troch tretinách... Tak poďme na to, začína sa predĺženie zápasu medzi Kanadou a Rakúskom. Stav po 60 minútach 6-6. Dubois prenecháva Tavaresovi. Tavares to zoberie na seba, rozhodne predĺženie po 15 sekundách. Tak kanadský kapitán napokon rakúsku radosť umlčal. Hodne rýchle rakúskou radosť umlčal, ale myslím si, že rakúskeho národního mužstva nastřílet opravdu 6 gólů v Kanadě se tak nevidí.